Vážená pani podpredsedkyňa vlády a ministerka hospodárstva, dámy a páni, myslím si, že od prvého dňa, ako nastúpila naša vláda, sme veľmi jasne aj s pani ministerkou zadeklarovali, že rezorty životného prostredia a hospodárstva nepovažujeme za nepriateľské, ale práve za tie rezorty, ktoré musia v záujme aj hospodárskeho výkonu a aj ochrany životného prostredia na Slovensku veľmi intenzívne spolupracovať, pretože nepoznám štát, ktorý by nebol bohatý a zároveň vedel chrániť životné prostredie. V našom záujme, aby na Slovensku sa podporovali tie činnosti, ktoré prinesú aj slovenskému hospodárstvu vysokú pridanú hodnotu, čo najlepšiu energetickú efektívnosť a zároveň aj ochranu životného prostredia. Jeden z tých nástrojov, a tých nástrojov na ministerstvo životného prostredia je veľmi veľa, jeden z tých nástrojov je aj modernizačný fond, kde spolu tvoríme komisiu, ktorá určuje a bude určovať, do ktorých projektov v najbližšom období pôjdu obrovské finančné prostriedky a ja som veľmi rád, že počas tohoto spoločného rokovania, ktoré sme mali naposledy, sme zadefinovali blízku budúcnosť tak, ako slovenský priemysel bude potrebovať. S pani ministerkou a s jej predstaviteľmi sme sa zhodli, že Slovensko potrebuje mať veľmi silnú a bezpečnú energetickú infraštruktúru, pretože rozvoj priemyslu bez kvalitnej infraštruktúry jednoducho nie je možný. Slovensko v tomto dne v Strednej Európe hrá veľmi dôležitú úlohu. Máme jedny z najčistejších zdrojov elektrickej energie, najstabilnejšie zdroje elektrickej energie, čo aj zohráva dôležitú úlohu pri príleve významných investičných projektov, a ktoré pani ministerka aj oznámila, v budúcnosti aj oznamovať budeme. To, čo chcem povedať, že doposiaľ sme investovali do spoločných projektov približne 150 miliónov eur v rámci prvej a druhej výzvy, ktoré išli do teplárenstva, kde najväčším prijímateľom bola štátna teplárenská spoločnosť. To, čo sme sa rozhodli, že ďalšie investície pôjdu do hybridných výziev, do hybridných teplárenských výziev, to znamená tí teplári, ktorí nielen teplo vyrábajú, ale aj exportujú do nielen na svoju prevádzku, ale aj do, povedzme, okolitých nejakých subjektov alebo ďalším príjemcom. A táto výzva bude spustená v najbližších dňoch, pôjde tam opäť viac ako 150 miliónov eur. To, čo sme sa zhodli s pani ministerkou, že obrovské finančné zdroje budeme smerovať do podpory aj zeleného vodíka, do výroby zeleného vodíka, vzhľadom na to, že mám jednu z najlepších pripravených destinácií na Slovensku, vďaka tomu, že sme významným výrobcom elektrickej energie z vody, osobitne Čúňovo, Gabčíkovo, ale aj ostatné prevádzky sú naozaj ideálnym a perfektným zdrojom na výrobu zeleného vodíka, to znamená, to je ďalší ten smer, ktorým v rámci modernizačného fondu pôjdeme. A tretí, veľmi dôležitý, čo chcem aj pani ministerke poďakovať, tie podnety, ktoré prišli, že budeme smerovať peniaze do rozvoja modernizácie prenosovej sústavy na Slovensku, čo je tiež parketa ministerstva hospodárstva. Takže, dámy a pani, zároveň chceme vyslať jasný signál slovenskému priemyslu, že sme pripravení nastavovať všetky schémy tak, aby slovenské podniky si našli svoje projekty, ktoré potrebujú modernizovať, tak aby boli konkurencieschopné. Sme ochotní rokovať s Európskou investičnou bankou, s komisiou, tak aby sme schválili čo najširšie schémy. Preto aj slovenský priemysel vyzývame, aby nám čo najviac podnetov dávali. My s pani ministerkou prechádzame aj teraz nejaké zásobníky, ktoré tu boli ešte minulý rok vytvorené. A vzhľadom aj na to, že vedieme aktívnu debatu so slovenským priemyslom, tak som rád, že včera sme mohli upraviť dekarbonizačnú výzvu, ktorá sa rozširuje podľa nových kritérií o to, že môžu, to sú tie peniaze, ktoré mali ísť pôvodne do US Steel, ale US Steel, keďže odstúpil od tohoto zámeru, tak tie peniaze sú k dispozícii a veľmi urýchlene ich potrebujeme dostať do priemyslu. A sme radi, že aj s pánom podpredsedom Kmecom sme dostali vyrozumenie, že sa môžu tieto finančné prostriedky uchádzať podniky nielen na základe toho, že
obrazne alebo teda technicky podľa ich IČA, ale podľa ich výrobného procesu, čo znamená, že sa rozšíria rôzne aktivity, na ktoré to môžu čerpať a tým pádom veríme, že tých projektov bude dostatočné množstvo, aby sme peniaze vedeli minúť. Takže to, čo chceme potvrdiť, že ministerstvo životného prostredia aj ministerstvo hospodárstva budú na, tak povediac, dennej báze komunikovať, aby naozaj na Slovensku už éra, kedy prepadali peniaze na projekty, ktoré sa nevedeli realizovať, skončila. A preto ja aj veľmi oceňujem veľmi profesionálny prístup vedenia ministerstva hospodárstva. Tá komunikácia je naozaj úplne citeľne iná. A myslím, že sme v tomto všetci zajedno, že fungujúce, životaschopné hospodárstvo bude dobrým a tým najlepším aj prínosom pre slovenské životné prostredie. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán podpredseda, minister životného, podpredseda vlády a minister životného prostredia. Takisto z pohľadu ministerstva hospodárstva sa chcem poďakovať za doterajšiu spoluprácu, pretože naše rezorty sú, aj keď sa to ľuďom nezdá, veľmi veľkým spôsobom prepojené. A tak, ako sme slúbili aj v programovom vyhlásení vlády, sme slúbili zefektívniť čerpanie prostredníctvom modernizačného fondu, jednak pre teplárenský biznis, teplárenské podniky, ale samozrejme aj pre zbytok priemyslu. Ako bolo spomenuté, ministerstvo hospodárstva prostredníctvom teplárenského holdingu čerpalo približne 80 miliónov eur zo 150 miliónov v prvom a v druhom kole, kde sme podali 12 projektov z celkových 33 projektov. Viem, že sa do tejto výzvy a do týchto dvoch prvého a druhého kola zapojili aj iné teplárenské spoločnosti, napríklad zo Zlatých Moraviec a Stopolčian. Nové výzvy, ktoré sú pripravované, či už je to tá hybridná výzva, ktorá vlastne bude zahŕňať aj žiadosti z priemyselných spoločností, ktorých primárnym predmetom činnosti nie je výroba tepla, ale až sekundárnym. Samozrejme, rozpohybujeme aj míňania, respektíve tie alokácie z modernizačného fondu. Sme slúbili, že do prostredia teplárenstva do roku 2030 z modernizačného fondu má byť dedikovaných, alokovaných približne 1 miliarda eur. Takisto nie len teda náš teplárenský holding, ale aj iné teplárenské spoločnosti budem rada, ak sa prihlásia do ďalších výziev, ktoré ministerstvo životného prostredia pripravuje, pretože každé jedno euro, ktoré ide do jednotlivých projektov z modernizačného fondu, sa nezapočítava do vstupnej ceny tepla. To je veľmi dôležité. Čím viacej minieme prostredníctvom modernizačného fondu v rámci teplárenských holdingov, teplárenských spoločností, toto nie sú náklady, ktoré nám zvyšujú cenu tepla pre obyvateľov. Určite budeme spolupracovať aj v ďalších oblastiach a v ďalších projektoch veľmi úzko, pretože musíme kooperovať nielen prostriedky modernizačného fondu, ktoré sú pod ministerstvom životného prostredia, ale samozrejme sú to aj štrukturálne fondy, ktoré sú na ministerstve hospodárstva a plán obnovy, ktoré taktiež niektoré témy sú na ministerstve hospodárstva, aby sme navzájom nevytvárali výzvy, ktoré sa budú prekrývať, naopak výzvy, ktoré sa budú doplňať. Diskutovali sme aj s jednotlivými kolegami z ministerstva životného prostredia a s pánom ministrom životného prostredia, že do budúcnosti chceme vytvoriť aj s prostriedkou modernizačného fondu výzvy, ktoré sa budú dotýkať hlavne energetických projektov, aby sme ešte viacej posilnili našu prenosovú a distribučnú sústavu, pretože každý jeden investor, nový investor alebo domáci investor, ktorý chce rozvíjať svoj biznis alebo chce investovať na Slovensku, sa prvé pýta, akú máte prenosovú sústavu, akú máte distribučnú sústavu, akým spôsobom vyrábate elektrickú energiu, aký máte energetický mix a či na moje investičné portfólio budete mať v budúcnosti dostatok elektrickej energie, ktorú sami na Slovensku vyrobíte a ktorý ste mi ju schopní doniesť až do môjho závodu. Veľmi sa teším tejto spolupráci a určite budeme robiť na projektoch tak, aby boli zmysluplné nielen pre teplárenstvo, ale aj pre celkovo zbytok priemyslu a tak vytvárali aj ekonomický rast v národnom hospodárstve. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne pani ministerke a pánovi ministrovi za ich slova. Teraz je priestor na novinárske otázky. Upozorňujem, že vzhľadom na ďalší pracovný program je priestor na 3 otázky. Nech sa páči.
Celkovo tých 150 miliónov sú výlučne prostriedky z modernizačného fondu a smerujú do dvoch oblastí, čo sa týka teplárenstva. To je modernizácia rozvodov a modernizácia kogeneračných jednotiek. Pri rozvodoch aj kogeneračných jednotkách je tam rozdielný spôsob financovania, čo sa týka prvého, druhého kola. A čo sa týkalo nových víziev, ktoré pán minister ozvučil, že pripravujú a spúšťajú sa, ako sú tie hybridné výzvy a ako bude aj výzva na výrobu energie z obnoviteľných zdrojov, tam budú už iné pomery spolufinancovania z modernizačného fondu. Prispôsobujeme sa tomu, čo nám Európska komisia v rámci ďalšieho čerpania povolila. Prosím. Je to modernizácia rozvodov a modernizácia kogeneračných jednotiek. Bude to platiť aj v tých ďalších výzvach. Ďalšia otázka. Hej. Ďakujem pekne za otázku. To, či sa stíha do roku 2026 realizácia nejakých projektov, ja vám to poviem tak, že poprvé musím priznať, že som mal veľmi dobré pracovné rokovania v Bruseli ohľadom tejto výzvy a dohodli sme sa, že my dáme dokopy výsledky tej výzvy, ktorá teraz prebehne. Otvorili sme ju tak, ako je možné, ako nám v podstate Brusel dovolil, tak, aby sa čo najviac projektov tam prihlásilo a to nám vygeneruje nejakú úsporu CO2-ky. V podstate sa kopíruje ešte tá pôvodná výzva, ktorá bola predošlou vládou, nastavená voči US Steel Košice. Nie našou vinou, proste tie rokovania viazli tak, ako viazli. Samozrejme, viete, že do toho vstúpil teraz ešte transakcia predaj US Steelky na Nippon Steel a tak ďalej. Realita, ktorá je, považujeme to za to, čo sa hovorí aj v právnickom žargóne force majeure, teda udalosť, ktorú my sme nevedeli ovplyvniť, ale ktorú nám uznal Brusel, že áno, sme v tomto nevinne a preto vám umožňujeme otvoriť novú výzvu. Tá výzva teraz beží, veríme, že do mesiaca prídu projekty, ktoré nám dajú nejaký stav, kde sa nachádzame a tie projekty by mali byť približne na úrovni to, čo komunikujeme aj s priemyselníkmi, že mali by to stihnúť. To, čo je ale druhá vec, že my nevieme vygenerovať, a to už dnes vidíme, 1,2 milióna úspory CO2, čo bolo plánované pri US Steel Košice. Ale, a to poviem úplne otvorene, a dnes sme to aj s pani ministerkou rokovali na pracovnom stretnutí, Slovensko patrí medzi najviac priemyselne rozvinuté štáty Európskej únie per capita. Toto sme komunikovali v Bruseli, že pre nás je dôležité, aby ten priemysel prežil. A keď to tak poviem v úvodzovkách, chyba Slovenska je to, že my máme relatívne čistý a moderný priemysel, ktorý je už dávno plynofikovaný, ktorý nie je ako, povedzme, v Poľsku ešte veľa na uhli alebo podobne. A náš priemysel nevie už tak razantne a rapidne znižovať CO2, pretože už veľa investícií bolo v minulosti urobených. A preto máme nejaké riešenie, ktoré by dokázalo veľmi výrazným spôsobom pomôcť naplniť všetky ciele a dokonca ich niekoľkonásobne prekročiť a to je, keby Slovensku bolo umožnené zachytávať CO2 pre celý priemysel, čo by nás nenutilo tlačiť na jednotlivé podniky, ktoré už dnes sú veľmi moderné, ktoré patria medzi špičky v Európe a pri ktorých dnes sú tie náklady obrovsky vysoké na to, aby ešte relatívne malé množstvo CO2-ky znížili, kde ich tlačíme do roviny, ak by sme toto cesto mali ísť, že síce urobí sa nejaká dekarbonizácia, ale výsledkom bude, že ten produkt bude nekonkurencieschopný, lebo bude tak nákladný, keď to máte prerátať. A myslím si, že v tomto predstavitelia v Európskej komisie pochopili, kde je logika Slovenska, kde je problém. Takže teraz sme vo fáze, že chceme urobiť nejakú štúdiu uskutočniteľnosti a
Ak budeme vedieť presvedčiť Európsku komisiu, že ten projekt je naozaj realizovateľný, že neskončí niekde iba napísaný na papieri, tak vtedy sa bavíme o niečom, čo by naozaj že rapidným spôsobom pomohlo celému slovenskému priemyslu, konkurencieschopnosť by nebola ohrozená. Bavíme sa vtedy o niekoľko miliónoch CO2, ktorý vieme ušetriť. Máme na to veľmi dobrú geológiu v niektorých lokalitách a bolo by to relatívne výrazne lacné riešenie. Takže toto je naša priorita aj s pani ministerkou, na tomto pracujeme. Ak by sa nám toto podarilo a ak by sme pre toto našli súhlasné stanovisko aj na strane Európskej komisie, tak by sme urobili výrazne silnejšiu dekarbonizáciu, ktorá by ale slovenský priemysel naozaj že urobila poprvé veľmi konkurencieschopným, vzhľadom na to, že by získali veľa firiem naozaj že tie najzelenšie certifikáty a na druhej strane by sme naozaj že to urobili spôsobom, že by nebola ohrozená konkurencieschopnosť. Takže robíme na tom na dennej báze a táto schéma, ktorá teda ide, uvidíme, čo nám dá a potom o mesiac budeme mať pracovné rokovania už na úrovni Európskej komisie, kde by sme povedali, už nevieme z tohoto viac vygenerovať, poďme sa baviť o verzii tejto, ktorá naozaj by nám dala, aj máme na to financie CO2, áno, a máme na to, v podstate, viete, sú to aj niektoré vrty ešte z minulosti, kde sa napríklad ťažil plyn, ktoré by sme vedeli na to využiť a bolo by to, vedeli by sme využiť existujúcu infraštruktúru, sú tu niektoré prázdne rúry, hej, a dokonca v tomto by Slovensko vedelo byť vzhľadom na veľmi vhodnú geológiu v určitých lokalitách, my to máme zmapované, dokázalo by naozaj mať veľkú konkurencieschopnú dokonca výhodu okolitým štátom. Tak pozrite, preto robíme technológie uskutočniteľnosti. Tá technológia sa používa niečo je v Baltiku, čo sa už používa. Na druhej strane, pozrite, tá najhoršia dekarbonizácia z nášho pohľadu je, že vypneme fabriku. Ak by sme vypli fabriku, tak môžeme povedať, že sme ušetrili, ak vypnete celý priemysel, no tak potom ušetrite obrovské milióny tón CO2, tak podľa mňa toto nemá byť cieľom dekarbonizácie v Európe, že vypneme priemysel v Európe a ušetríme CO2 a Číňania sa budú smiať z toho. Takže my hľadáme riešenia, ktoré naozaj zagarantujú Európe, aby zostala silným, konkurencieschopným priestorom. Nás teraz zaujíma záujem Slovenska a tvrdíme, že tie riešenia, to teraz hovorím, za nami došiel priemysel, slovenský priemysel, ktorý povedal, že oni to vnímajú ako riešenie, ktoré ekonomicky aj technicky je realizovateľné a je najefektívnejšie, pretože pri niektorých tých opatreniach sa bavíme o úspore možno 10 000, 20 000 tón CO2 a za obrovské peniaze, za veľké investície, kdežto toto riešenie dokáže v tých jednotlivých fabrikách netlačiť ich, že zmente, zakoníte technológiu, môžete zostať na technológiu, ktorá vám dáva nejakú konkurencieschopnosť, ktorá spôsobuje, že viete predať komerčne bez nejakých dotácií svoje produkty, ale na druhej strane nájde riešenie, ktoré nám slovenský priemysel hovorí, a to sa bavíme s tými najväčšími hráčmi, že toto by aj pre nich bolo ekonomicky úplne najúnosnejšie. Takže my urobíme všetko preto, medzi nami nie je žiadna averzia, že by sme si teraz, že akékoľvek riešenie nepriateľné, nás zaujíma bezpečnosť, zaujíma nás ekonomika a zaujíma nás to, aby sme využili finančné prostriedky. Čo z toho vzíde, budeme vedieť v relatívne krátkom dobu. Ďakujem pekne.